Kalo, Kalo, pieseň, názov piesne nasledujúcej, o rozbitých husliach. Calo baine hai ai en la vota sapageja Chamangete pagle hai ai chales mangete dine Ďakujeme vám. Rada by som povedala niečo k piesňam vlastne dvom, ktoré budú nasledovať. Sú to Halgatové piesne. A pre tých, ktorí neviete, tak skúsim v krátkosti vysvetliť, že čo sú to Halgatové piesne. A je to vlastne opak Čardášových piesní. A je to niečo, čo ma vlastne asi najviac fascinuje na tej romskej tradičnej hudbe, že ten veľký protipol emócií, ktoré nám vie ponúknuť, že na jednej strane to vie byť takto veselý čardáš a v sekunde sa to vie zmeniť vlastne na to smutné halgato, ktoré v tej tradičnej kultúre vlastne slúži ako nástroj na vyjadrenie
smútku alebo nejakého osobného príbehu, ktorý nedokáže byť zdieľaný iným spôsobom než cez tú pieseň. A krásne na tom je to, že aj vlastne dodnes, keď sa hrá, tak jednoducho príde moment, keď si muzikanti zdieľajú tieto svoje halgatové piesne, ktoré si nejakým spôsobom prisvojili, hej, že je to ich halgato pieseň, tá pieseň ich srdca, pieseň ich smútku. A takto si to vedia vzájomne zdieľať, spolu plakať. A v sekunde to môže byť preč a môže sa to zmeniť znova na nejakú veselú pieseň, radostnú. Čiže pre mňa to je veľké posolstvo v tom, že ten smútok máme každý v nejakej forme a že vlastne je to veľmi krásne si ho vedieť zdieľať, vedieť si ho prežiť, ale to neznamená, že musí byť s nami stále. Práve keď ho vieme vyspievať, tak sa to môže takto zmeniť a byť z toho bašavel. Takže Ukašate je pieseň, v ktorej sa spieva, že v Košiciach je jedna veľká nemocnica a v nej leží môj priateľ, moja láska. A ja prosím Boha, aby sa vyzdravel, lebo inak mi pukne srdce. Ide ukašate jak barede, joj špitala. Odoj pašla od roky dvešno, ide pira. Tela ode lojova vri, ide sa stola. Yeah.
kde penča mangeta